Amerika má 150 miliónov používateľov TikToku a tisícky tvorcov. Takže áno, už by si na TikToku nenarazil ani na takéhoto čáva, čo sa hrá, že je upratovač, ale pritom je svetový kulturista. A keď sme už pri tom, podľa mňa je dosť možné, že si nikto v Európskej únii povie len, že no tak ináč len tak som išiel a som si povedal, že vlastne, že ten TikTok, že to môže byť vlastne zle, tak ma to napadlo, že tak poďme s tým dačo spraviť, nie, nech to tu nie je, jak v tej Amerike, vieš ako. Ako sa už nie raz stalo. A čo by sa v takom prípade stalo? No pravdepodobne by prišla iná sociálna sieť, alebo by sa už ľudia premiestnili na YouTube Short, Instagram a platformy, ktoré majú podobný obsah. A kto na tom bude najhoršie? No pravdepodobne tvorcovia, ktorí dali obrovské množstvo času do svojej tvorby, ktorá nakoniec zmizne. Alebo nie.